Predtým jej padala srst a bola taká matná. Dnes leskne sa ako nikdy predtým, ale nie je to len o srsti. Ešte pred pár týždňami sa jej do schodov vôbec nechcelo. Ťažko vstávala, po prechádzke kulhala. Ale odkedy berie Inkapet kolagén, vidím rozdiel každý deň. Začala som si všímať, že je menej aktívna, unavená. Už to nebola tá veselá Tessa, ktorú poznám. Kolagén poznám už roky. Sama beriem Inka kolagén a nedám naň dopustiť. Tak som si povedala, prečo by ho nemohla mať aj Tessa. Dávame ho raz denne do jedla. Stačí jeden sáčok. Je bez chuti a vône, takže aj Tessa, ktorá býva dosť vyberavá, s tým nemá problém. Vidím, že ju to zasa baví. Má energiu, nešetrí sa, užíva si každý krok. Dokonca aj na kontrole nám povedali, že jej kĺby vyzerajú lepšie ako predtým. Nie je to len doplnok, je to niečo, čo jej dáva silu byť zasa sama sebou. Ak máš psíka alebo mačku, tak určite to skús. U nás to bola najlepšia vec, čo sme mohli spraviť. Inkapet kolagén, kvalita, ktorej verím a hlavne funguje.